Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Pandémia komplikuje situáciu vo viacerých firmách. Výrobu priamo ovplyvnili výsledky pozitívne testovaných zamestnancov aj v niektorých z bardejovských firiem. K dnešnému dňu máme doma z dôvodu pandémie, to znamená buď očerka, alebo karanténa, alebo pozitívny človek, 25 výrobných pracovníkov, čo je približne 20% z počtu robotníkov. Takže je to pre nás citeľná strata. Mám výpadok zhruba 20%. V strojárskej firme sa zhodli na tom, že nebudeme žiadať tu našich zamestnancov, aby sa preukazovali tým negatívnym certifikátom. Nechceli sme prísť do konfliktu so zákonom, jednoducho povedané, takže sme si povedali, nechávame to na svedomí každého človeka, že sa pôjde otestovať a príde do práce, ak je negatívny. Či prišli s tým certifikátom, nejak ste na tom trvali? Áno. Každý, ktorý bol pozitívny, bol povinný nahlásiť to a ísť do práce. Zamestnanci strojárskej firmy napriek povinnosti mať certifikát s negatívnym výsledkom testu ho absolvovali. Ja ho mám, ale ešte nebol kontrolovaný. Ľudia nám to vypuklo, stále nám telefonovali, takto postupne vypadávali. V prvých momentoch to bolo niekedy až do počtu 15 sme sa dostali, tak museli sme improvizovať. Výrobu to ako neohrozilo, pokračovali sme stále naplno. To je ťažká situácia, ale určite pre každého. A musíme to nejak vydržať. Každý má strach z toho, že čo to bude ďalej. Tie rúška vám nerobia problém? A viete čo, keď tak človek je dosť potený, takže robí to problém. Tak ťažšie sa dýchá, ale tak dá sa. Pandémiu prvej vlny vo firme Charvát, ktorá s počtom 220 zamestnancov patrí medzi jedny z najväčších výrobných firiem v okrese, takmer nepocítili. Táto druhá vlna ich však zasiahla o to tvrdšie. Výrobu to neobmedzilo, ale rozdelili sme sa na dve plnohodnotné výrobné smeny, ranná, poobedná, aby sme eliminovali kontakt medzi jednotlivými pracovníkmi a znižili tým riziko nakazenia. Je teda aj väčšia ťarcha na tých, ktorí zostali? Samozrejme je. Sú profesie, kde musia ťahať nočné smeny, na časové hodiny v sobotu prípadne. Samozrejme, lebo inak by sa to nedalo vykryť. Firma je na 95% orientovaná na export do zahraničia. Takže vlastne žijeme od toho, ako sa vyvíja situácia hlavne v západnej Európe. Porovnanie zákazok alebo objemu tržieb hovorí v tom, že máme pokles 25 až 35% v priemere. Dôsledok pilotného testovania v Bardejove sa naplno prejavil aj v tejto veľkej hale novej lakovne. Jedná sa v podstate o troch našich zamestnancov a asi šiestich zamestnancov z firmy, ktorí stavajú túto lakovňu. Všetci títo ľudia museli z dôsledku pozitívneho testovania odísť do 10-dňovej karantény, tak vlastne sme museli pozastaviť túto našu investíciu do tej novej lakovni. Investícia do novej lakovacej linky bola poslednou najväčšou v hodnote 800 000 eur. Rozbehnuté sú aj ďalšie projekty štátnej pomoci i cez eurofondy. Aj napriek zložitej situácii viacero firiem má víziu vlastnej budúcnosti jasnú. Nie je cieľom túto krízu iba prežiť, ale naopak v nej posilniť voči konkurencii. Prvé vyhlásili núdzový stav, potom zákaz vychádzania. Ulice sú prázdne a ľudia môžu výzvon iba v nevyhnutnom prípade. Polícia vyzýva, aby sme čo najviac času v aktuálnej situácii trávili doma a dodržiavali všetky nariadenia. Príslušné orgány kontrolujú dodržiavanie vládou prijatých opatrení tak ako doteraz na celom území Slovenska a v prípade zistenia ich porušení sa bude každý prípad riešiť individuálne. Sankcie taktiež zostávajú vo výške ako doteraz v blokovom konaní do 1 000 eur a správnom konaní do 1659 eur. Je samozrejme, že určitý pohyb obyvateľov bude pretrvávať aj počas platnosti nariadenia. Policajti pri hodnovernom preukázaní účelu cesty budú voči občanom postupovať ústretovo. Pre uľahčenie presunu a pre urýchlenie kontroly odporúčame obyvateľom hodnoverne preukázať účel presunu. Povinnosťou to nie je, ale občan môže mať pri sebe napríklad pracovnú zmluvu, potvrdenie od zamestnávateľa, súdne rozhodnutie o starostlivosti o dieťa, plôček z nákupu, nájomnú zmluvu v prípade bývania v inom meste, ako máte trvalé bydlisko a podobne. Ak sa chystáte na pracovnú cestu, tak namiesto dokladu potvrdzujúci pracovnoprávny vzťah vám stačí potvrdenie z práce. Môžu prípadne požiadať zamestnávateľa o vystavenie potvrdenia, že sa za účelom výkonu práce musia dostaviť na konkrétnu adresu. Dobrý.
Viacerí diváci nám telefonovali do štúdia, ako postupovať v prípade celoplošného testovania, ak počas pilotného testovania, ktoré sa konalo v Bardejove, boli pozitívni. Podľa epidemiológa v karanténe ostávajú len tí, ktorí sú pozitívni a postupuje sa v zmysle ďalších pokynov regionálneho úradu. Všetci, u ktorých sa potvrdil pozitívny výsledok antigénového testu pri pilotnom testovaní. Aj kontakty sa nezúčastňujú na odbere, ktorý bude najbližšie, čiže na odbere 31. oktobra a 1. novembra. Sú stále v karanténe. Počas nastávajúceho víkendu si radšej neplánujte návštevu Slovenskej pošty. Všetky jej pobočky budú posledný októbrový a 1. novembrový deň zatvorené. Dôvodom je avizované celoplošné testovanie na ochorenie COVID-19. Zamestnanci Slovenskej pošty tak budú mať rovnaké možnosti ako ostatní obyvatelia zúčastniť sa testovania. Voľný víkend chcú zároveň využiť na dezinfekciu. Okrem zatvorených pobočiek bude jednorázovo pozastavené sobotné doručovanie tlače na celom území Slovenska. V doručovaní budú pokračovať pondelok 2. novembra po celonárodnom testovaní. Mestá a obce sa kvôli plošnému testovaniu dostávajú do časového stresu. Na vlastnej koži si to minulý víkend vyskúšali 4 slovenské okresy vrátane Bardejovského. Mestá a obce sú vystavené tomu, aby čo najlepšie zvládli logistiku, a to aj napriek tomu, že im šťastí chýbajú informácie, a to aj napriek tomu, že im šťastí chýbajú jasné usmernenia, a to aj napriek tomu, že komunikujú s mestami a obcami, ktoré zvládli prvé pilotné testovanie. Pravidlá sa menia rýchlo a to, čo platilo včera, je minulosťou. Potvrdilo sa to aj v prípade celoplošného testovania. Z pôvodných 3 testovacích dní sú už len 2 a z 12 hodín je 15. Podľa nášho názoru bolo dobre ponechať 3 dní tak, ako bolo avizované, tak ako sa samosprávy pripravovali. Dnes už sa neoplatí kopírovať skúsenosti z Oravy alebo z Bardejova, pretože sme vytvorili úplne novú situáciu, ktorej sa musíme prispôsobiť. Menej testovacích dní, ale rovnaký počet potenciál testovaných. Je evidentné, že samosprávy budú musieť zvýšiť aj počet odberových miest, s čím priamo súvisí aj potreba vyššieho počtu zdravotníkov a administratívnych pracovníkov. Mestá obce výrazne komunikujú s armádou, s ozbrojenými silami, aby dokázali jasne zmapovať a na prstoch každej ruky porátať, koľko ľudí, koľko personálu a zdravotníkov budeme mať na každé odberové miesto k dispozícii. Cez víkend sa možno pristúpi aj k tomu, že menšie obce spoja a vytvoria jedno odberové miesto. Riešením nedostatočných personálnych kapacít by boli aj mobilné testovacie jednotky. Slovensko je typická vidiecka krajina, ktorej máme 1123 obcí do 500 obyvateľov a je veľký predpoklad, že v obciach, ktorých máme 780 a sú do 250 obyvateľov, asi stojí za zváženie zaviesť tzv. Mobilné testovacie jednotky. Krátkosť času sa prejavila hneď prvý deň pilotného testovania. Niekde zlyhala administratíva a inde organizácia. Poradiť si s tým museli samosprávy. My zároveň očakávame, že všetky náklady, ktoré mesta a obce majú v súvislosti s technickým a organizačným zabezpečením celoplošného testovania, budú zo strany štátu refundované. Druhá vlna pandémie zasiahla aj slovenské poštové služby. Tie denne doručia tisíce zásielok a ich pracovníci prichádzajú do kontaktu s množstvom ľudí. Aj preto slovenská vláda zavádza opatrenia týkajúce sa ochrany ich zdravia a obyvateľov. K tomuto kroku bolo potrebné pristúpiť v dôsledku krízovej situácie spôsobenej šírením koronavírusu COVID-19 a tiež preto, aby sa minimalizoval priamy kontakt medzi obyvateľstvom. Už dlhšie avizovaná úprava doručovania doporučených zásielok nadobudla
právoplatnosť včera. Žlté lístky tak budú v niektorých prípadoch minulosťou. Štandardné doporučené zásielky bude Slovenská pošta doručovať vhadzovaním do domovej listovej schránky, pričom za deň doručenia sa bude považovať deň vhodenia takejto zásielky do schránky. V prípade, že sa zásielka nedá kvôli veľkosti vhodiť do poštovej schránky, bude uložená na pobočke pošty. Kým obyčajné a neúradné doporučené zásielky dostanú adresáti priamo do schránky, tak pri úradných platí výnimka. Doručovateľ ich doručuje na verejnom priestranstve, napríklad pred bytovým domom, rodinným domom alebo pred sídlom organizácie, pričom adresáta privolá cez zvonček. Aj tu platí dodržiavanie bezpečnostných opatrení, to znamená, že adresát musí byť vybavený rúškom alebo inou ochranou tváre, musí mať vlastné pero a treba dodržiavať primerané vzájomné odstupy. Ak je adresát nezastihnutý, doručovateľ nechá v domovej listovej schránke oznámenie o uložení zásielky, to znamená žltý lístok, a zásielku uloží na pobočke pošty. Spomínaná výnimka sa okrem úradných zásielok vzťahuje aj na doručovanie poistených listov, doporučených listov so službou dobierka, doručenka a do vlastných rúk. Bezkontaktne sa taktiež nebudú doručovať poštové poukazy na adresu a na výplatu doporučených s peniazmi. Ako sa ešte pandémia podpíše pod poštové služby a či sa bezkontaktné doručovanie uchytí, ukáže čas. Ešte v marci tohto roka sa mesto uchádzalo o grant z norských fondov zameraný na znižovanie emisií oxidu uhličitého. Po náročnom procese schvaľovania minulý týždeň dorazila pozitívna odpoveď. Projekt bol hodnotiacou komisiou v plnom rozsahu bez skrátenia finančných prostriedkov akceptovaný a je predložený v správnej rade. To znamená, že toto už je iba formálny krok. Grant je dotovaný sumou 1 473 000 eur. Tieto peniaze chce mesto využiť na nákup a výsadbu zelene do všetkých častí mesta. Na efektívnu realizáciu ekoprojektov chce samospráva vypracovať akčný plán. Tá ďalšia aktivita, ktorá je podstatná, je, že zakúpime veľkoobjemové kontajnery k obytným blokom práve na bioodpad, čím práve kompostovaním dosiahneme tento úbytok produkcie CO2. Okrem toho by sa základná škola Bartolomeja Krpelca, na ktorej sa viditeľne podpísal zub času, dočkala vytúženej obnovy. V podstate ešte, keď som chodil na túto školu, tak už vtedy viac menej vyzerala podobne. Mali sme niekoľko pokusov, ja sa stále smejem aj s pánom riaditeľom, že toto je už neviem, ktorý pokus poradí, ako nájsť nejaké mimo mestské prostriedky na rekonštrukciu tejto školy. Ja som už klesol na duchu, hovorím, že v tomto období sa to nebude dať, tak som bol veľmi prekvapený a milo prekvapený, že je to možné a že sa to bude realizovať. Zatepliť by sa mali dva pavilóny školy. Počíta sa s kompletnou výmenou elektroinštalácií a teplovodných rozvodov. Ja pevne verím, že zároveň tá škola sa stane takým centrom aj ekologického vzdelávania, keď sa nám to celé podarí. Tu keď sa pozrite napríklad na stromy, máme všetko vyznačené. Tento strom napríklad hovorí, že každý deň vyrobím kyslík pre 4 ľudí. Týmto štýlom to riadíme a už niekoľko rokov sme vlastne v systéme zaradenia do zdravých škôl. Celoplošné testovanie pozmenilo aj termín blížiacich sa jesenných prázdnin. Pre žiakov základných a stredných škôl bol pôvodne určený termín od 29. do 30. októbra. Do školských lavíc sa mali vrátiť, respektíve k dištančnej forme vzdelávania v pondelok 2. novembra. Tento pôvodný prázdninový termín už neplatí. Žiaci budú mať napokon viac voľna, ako bolo v pláne. Podľa zverejnených informácií na stránke rezortu obrany sa prázdniny posúvajú na 30. októbra s tým, že školáci budú mať voľno aj 2., 6. a 9. novembra. Dôvodom sú dve celoplošné testovania obyvateľov Slovenska v súvislosti s koronavírusom. Tie by mali prebehnúť počas dvoch nasledujúcich víkendov.